Čaute lidi, tady Dianka. Dneska idem zbierať pupavy žlté, idem si robiť medík. Idem na to. Ideš na to? No poď zbieraj. No ukáž mi, jak zbierať pupavy. No poď. Kúkaj, koľko tu máš. Zbieraj. Včela. Nič, vyhnali sme včelu. No zbieraj, ukáž. Ale naspäť tam pôjde. Nejde tam naspäť, nejde. Držíš? No, podržím tašku. Dobre, môžeš dať tak. Okay, ale tu je toto. Tu troška nevadí. Ešte tak tam. No zbieraj. Kopa, všetko vyzbieraj. No a rýchlejšie zbieraj. Prečo? Lebo do roboty idem. No, zbieraj, kopa tu máš. No zbieraj, neboj sa. Len hlavičky. No daj. Tak si chyť do jednej ručky. Tak chytíš, tak. Na hlavičku otrhneš, víš? Tak len. Hop. No ide, no zbieraj. Také pekné, veľké zbieraj. Tu máš také pekné, vidíš tu? Tu. Napaď. Jak keby som zberala huby. No, jak huby. No poď. Tu je pokrýva. No poď. Tak musíš chytiť, tak. Didi, tak musíš chytiť, tak. A len tak, odtrhneš len hlavičku. Aký mám lepkavé z toho. To nič. Jednu stranu si pustí, tašky. A tak zbieraj, no, tak len. Hop. Tam je veľa pekné. Aj tam pôjdeme, neboj sa. No, daj tu do tašky. No zbieraj za radom. Tu máš tiež také pekné veľké tutu. Vidíš, aj tu sú. No poď. Neboj sa, kráčaj, zbieraj. No vidíš, odtrhni. No vidíš. No, trhaj. Ukážte, koľko máme tu málo. Málo, no zbieraj. Kopa tu máš pupavy, kopa. Škoda, tam Janko ešte maličký, ne? Bo by ti prišiel pomôcť. Zbieraj. Ale to čo som mala taký guličkový v ruke? To nič, to je pupava. To nie je také No, zbieraj. guličkové, ale čierne to bolo. To nič, to bol len chrobáčik. Jaj. No, vidíš? Tu kúkni. Tu. Hej. Tu pozri. Tu na oca. No. Zbieraj pupavy. No raz, dva. Prečo ale som sa kúkla? To tak len. Bo nepozeráš na mňa. No zbieraj rýchlo. Bo sa sústredím. Sústredíš sa? To nič, to potom doma dedo očistí, ak budeš robiť s dedom. My to nevieme, ale dedo to vie, bo dedo zrobil to v škole. No poď, tu zbieraj. Tu sú také veľké. Tu sú ešte veľké. Toto vyzerá ako slniečko. Áno, ako slniečko to vyzerá. Zbieraj. Pozrite hore, tam je slniečko. No, Hej, svieti dolač. hej svieti. No. A stavať, ale pôjdeme domov, to bude rýchle. Dobre. Hej, že asi. Áno. Tu už včelky boli, takže z toho sa neurobí medík. Urobí. Hej? Áno. No. Zbieraj. Ocko mi aj pomáha. No trošku ti pomôžem, bo to ty budeš 3 dní zbierať. Áno. No. Tam je pekné. No poď, ideme ešte tam zbierať. Poď. No, budeme mať lepkavé ruky. A ja mám lepkavé a nič. No poď. Kde si? Tu? No poď, ideme, zbierame. Hop. Hop. Prečo ide furt polícia? Za čo sa stalo? Možno ti takto neukázal piňažky. Asi. Lebo takto nabúral autom. Alebo tak, kde dačo horí. To by išla sanitka. No, možno aj sanitka ide, vieš. Ale majaky počuť.
Pozrite, koľko už sme nazbierali. No. Ukáž. Koľko máš? Ešte málo. 10 máme. No poď. Tu. No poď, tu zbieraj. Do očí. Oflina ti ide do očí. Jak Arianka mám pôfidu. Jak Arianka? No. Ale ja mám šikmo. Ty máš šikmu, hej? Ty si nechcela takú rovnú ofinu, jak má ona? Nie, fuj. Fuj? Prečo fuj? Nemám rada také. Nie? No zbieraj, zbieraj. Kúkaj, akú veľkú sme našli. Dobre, parádne. To je veľká, jak slnečko. No. A to sú mravce. To nič, mravce pôjdu preč. Jak? Tá preč odídu, het. Môžem zbierať aj také malé? Môžeš zbierať. No poď. Ideme tu vyššie? Kde? Tu. No poď. Nie, tu je veľo. No tu je veľo. Počkaj na mňa. Bo cez takú veľkú trávu. Tu nedám aj také, môžem zbierať? Také nie. Prečo? Len také pekne rozkvitnuté. Jaj. Čo, včielky zatiaľ nespapali všetko. No včielky ešte nespapáli. Kúkaj, tu sú veľké. Tu hore. Vidíš? Tu sú hore. No poď, tu hore na kopček. Poď. Počkaj. No poď. No poď, tu hore, tu. No poď, hop. No, A tu je včela. no, tu je včielka. Akurát. Odohnajú, hej, jak si Pozri, už ide preč. Už pôjde preč, včielka Maja. Hop. Vyšla preč. Môžeš zobrať. A viete, jak vyzerá čmeliak? Vedia. Ale to je taký tučný. No, tučný. No, takú veľkú ric má, jak je ty, ne? Nemá veľkú riť. A jakú máš? Malú. Malú ric máš, hej? Očko zatiaľ tam zbiera a ja tu. No? No. To by pekná. Tam No, poďme vyššie. Však tu ideme postupne hore, ne? Zbierať. Ne, to je krajšia. Hej. Ty zbieraj dole a ja hore. Akurát vidno naše toto. Čo naše, kury? Hej, ale tam vidno žraloka. Hej, Búlka tam je. ty žraloka. Žralok. My nemáme žraloka. Ale vyzeralo ako žralok. Lepkáme chyť tu. No ja viem, a ja mám. Kde? Ešte tam je? Tak kde včielky ešte neboli na to, hejže? No, tak kde ešte neboli. Bo vidím oci. No, vidíš, hej? Taká sú na mňa. Oci, No. aj toto je pekné. Ja som nájdem také pekné, jak slnečko. No, tu máš pekné zaraz pri sebe, vidíš tu hneď dole. Zbieraj. Už som sa naučila trhať. Sa naučila? Keď oco bude držať tašku a ty trhaj obidvoma ručkami. Tu sú pekné, vidíš, tu za tebou. Pozor. No. Lepšie tak. Čo mojo? Lepšie tak. S dvoma ručkami? No daj. Zbierané, joj. Koľko je ich? Počítaj. Neviem, to teraz budem počítať. Neviem, koľko si ich nazbierala. Asi je 11. Kúkaj, tu sú veľké. Kde? To tu. No tu položím tašku a môžeš zbierať. A ja budem dávať do tej tašky. Je to Áno. veľká tráva, ja sa nebojím pravý. A čoho sa bojíš? Psíko. Kúkaj, ako ja si našla. No vidím, aké tu sú veľké. Nebola včielka. Nie, nebola. Bolo vidno. No.
Mám ale prácu. Tu máš na druhej strane teba. Zbieraj. Vidíš, aké tu sú veľké? To je veľká. No. No zbieraj si, no. Pupávy. To je prečo taká? To není pupáva, to je taký kvietok len. Možno pre ten Peter Kľúč. Ale hej, to není on. A čo? Neviem. Koľko mravce? Tu otrep. Postriasaj. Ukáž. Tak, chytíš a tak šup. do mňa. Brrrr. Hotovo? No tu nie sú mravce. A čo? Tu je pupáva. A No. Odlesí. No. No zbieraj, zbieraj. Nie je ešte veľká. To nevidíš, a kopa máš tu. Aj tam sú hore. Aj tam pôjdeme, aj tam. Tu vyzbieraj všetky a pôjdeme hore. To má Ujo takú záhadu. No nič sa nestará, nič nekosí, ne? My sa nestaráme tiež. To nie je záhradu. Áno, ale tu na Franček. Nemusíme ani kosiť to. No my nemusíme kosiť, bo baranček nás pápa travičku. No všetko to pápa. Aj. No, zbieraj, rýchlo, rýchlo, rýchlo. Idem, tu som, Didi, tu som. Kúkaj, aká veľká. Kúkaj, pána beka. Alebo po krivi si išla. To nič, to budeš zdravá. Čo? To nič, to budeš zdravá. Štípe. To nič, no daj. No poď stádi, poď. Ja neplačem. Čije tu sú pulky? To ocové. Čije? Ocové. Tu poď, čije sú pulky? Ocové. Nie ocové, mamine. Mamine. No. Toto. Spadla. To nič, poď. Poď ideme tu, Didi, poď. Počkaj. Kúkaj tu, koľko tu je. To som nevidela, že taká veľká tráva tu je. To už vidíš, no. Zbieraj. No zbieraj, zbieraj. Oči. No, Daj tu tašky. no daj tu, do ruky. Dám ti do tašky. Štípeš to. Už dosť. Čo? Už dosť. Čo dosť? Toto. Ešte málo máš. Malo ukáž. Tu máš len málo, tam tak trošku máš, vidíš? Trošku máš tu, vidíš? No. Musíš kopa nazbierať, bo ináč nebude medík z toho. A ty jak sa robí medík? Tá dedo vie, dedo ti zrobí. Dáme tam cukor. Áno. Je sú tu už. Zober, tu sú kopa, kúkaj, všade. Tam sú vaše deti, toto. No to je všetko. Ja sa cítim, jak keby sme hľadali huby. Jak huby, keby si hľadala. Ty si ešte nebola na huby? Nie. Nie. Ale teraz som na kvietkoch. No, teraz si na kvietkoch. No poď. Počkaj. Poď. No. A na huby chceš ísť ešte? Čo? Ešte na huby chceš ísť? Hej. A to nie na jar, to až potom. Pôjdeme na jeseň. Na huby. To je pekné. No zbieraj, tu rýchlo. Tu neboli včely. Nie sú tu. Toto nie. A čo to je? To nič, to len taký kvietok žltý tu je. Aha. Tu je toto. Môžem to chytiť? Hej. A, No nechytaj, no, bo budeš zase plakať. No. chyť to oci toto. A to nič. Vidíš, to nič. Picha? Nie. Nepicha. No zbieraj. Už nevidím.
čo mám tu? No lepkavé. To je peľ. Také. Peľ, aj oco má na rukách. Ale dobre. No poď tu hore, ešte tu sú dajaké. Ja budem s detkom robiť toto. Medík a ja vám to budeme spolu tu točiť. Hej, pozor, To je černé. tam je včela. Nechajú tam. To prečo bola taká čierna? To je čierno-žltá, nie? Schúlená bola. No zbieraj. Raz, dva. Neviem, kde je. To však tu je, nie? Všetko. Tu pálí. Ja pri šije. Čo, Didi? Ale šabalák, ale šidali. No. Ale šalikidli. Viete, čo teraz rozprávam? To som Maríny, jak furt. Nie. Rozprávam po rómsky. Ale hej, no. Tak nerozprávaj, škaredo. Čo? Tak nerozprávaj. Čo? Po slovensky pekne. Polavo šalále. Po anglicky, vieš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To je 11. Viete, jak je 11? Robíte 1 a 1. To je 11. No. No zbieraj. My tu sa učíme v školke čísla. No, aby si vedela aj v škole. Áno. No. Či koľko je 13, koľko je 14, koľko No. je 15, koľko je 16 a koľko je 17 No poď, tu a nie sú. 21. Poďme naspäť dole, tu nie sú kvietky už také, poď. Nie? No, poď. Máme veľa alebo málo? Málo ešte. Poď, máš čo zbierať, poď. Tu je ešte jeden. A zase si robila tu No, čo? toto pokryvu. Ideme rýchlo nazbierať pupavy. Ideme rýchlo nazbierať pupavy a my sme mali medík a čau.